Zdravím opravárov, mechanikov a nadšencov tohto záhradného stroja Robík 55 a hlavne chcel by som spraviť aj obhajbu na to, lebo raz jeden dotyčný napísal na internetovej stránke, že tento stroj bol hanbou komunizmu. Tak chcel by som to aj vyvrátiť, že tento stroj má 25 rokov, žiadne väčšie problémy s tým neboli, keď sa dodržali niektoré základné veci. Tomu len toľko, keď sa ľudia postarali o základné veci a základnú údržbu, tak nebolo problém, aby tento stroj fungoval spoľahlivo. A tí, čo tomu až sa toľko nerozumeli a zanedbali niektoré veci, tak mohli mať s tým problémy. Takže podľa mňa toto nebolo vôbec hanbou komunizmu. Tieto stroje boli vynikajúci pomocníci, ešte aj dneska sú, ktorí ľudia s tým ešte robia. Tu keď sa dalo do prevodovečky olej a nešlo to na sucho, tak tá prevodovečka, tie ozubené koleska tam vydržali a nebolo s tým problém. Základná vec je do filtra zase len olej dať, aby neťahalo prašný vzduch do motora, ktorý zabrúsil valec, doničil a skôr sa opotreboval a bolo treba robiť vývrus na tom valci. Ďalšia vec je správny pomer benzínu, oleja 1:33 a kvalitného oleja. Do týchto strojov vyšli oleje minerálne majiteľské N2T. Teraz tu máme tento Dynamax N2T, ktorý je nízkodymivý, ale netreba sem dať žiadnu syntetiku, treba sem dať minerálny olej, aby stroj dobre bol mazaný a tým pádom má aj dlhú výdrž a dlho vydrží. Ďalšia vec je, aby na tom bol dobrý palivové sitko. Palivo, keď sa prechádza nám palivo, ide cez sitko, špinky zachytáva a do karburátora sa dostáva čistý benzín. Tutok robievalo problémy. Problém robil karburátor, keď na zimnú sezónu sa odstavoval, zavrel sa benzín a bolo treba zavrieť benzín, naštartovať ten stroj, aby sa z neho z karburátora vypálil benzín a tým pádom, čo je vnútri plavák a je ihlový ventil vnútri, ten ihlový ventil bol by býval spadol dole, jak padol plavák dole, padne ihlový ventil, motor zdokne a tým pádom je odstavené a na jar, keď sa pustí znova benzín, není problém, aby natiekol do karburátora benzín, ale keď tohento sa nespravilo, tak zvykol sa ihlový ventil prilepiť a neišiel benzín do karburátora. Mohlo sa trhať, štartovať bár koľko, ten stroj sa nedal naštartovať. Treba vždy pozrieť po hadici, keď sa otvorí ventil, či začne tiecť benzín. Keď tečie benzín, není problém, ale keď netiekol a ventil ostal prilepený, tak stačilo pobúchať s kombinačkama po karburátori. Ihlový ventil spadol dole a benzín sa napustil. No, u týchto ubabet na karburátori to je dobre vyriešené, že na tom ihlovom ventile je strunka, jak padne plavák dole, strunka poťahne ihlový ventil a nikdy sa nemôže stať, že zalepí sa ventil. Ďalšie veci tomto motor valec je 50 kubíkový, ktorý sa nachádza v kolárovskej výrobni, také, čo sa dávalo aj do babety. Tento istý valec je aj tu, len v Maďarskej republike sa to skladalo, ale motor je odtiaľto z Kolárova, zo Slovenska. Takže tieto stroje, ešte raz by som povedal, neboli žiadnou hanbou komunizmu, ale boli to vynikajúce stroje, ktoré šlapu ešte aj dneska. Ďalšie veci tieto stroje už mali bezkontaktné tyristorové zapalovania, nejak tie staršie typy strojov, javácké motorky a pioniere a čo všetko možné bolo, mali kladívkové zapalovanie, ktoré bolo problematické aj na štelovanie, všetko možné. Tuto máme
Tyristorové zapaľovanie, s ktorým neboli problémy. Niekedy sa stalo, že tyristor praskol, nabral vlhkosť, jak aj tento je prasknutý a dávalo to iskru slabúčku, akože polovičnú iskru dávalo a to človeka pomýli, že iskra je, tak motor by mal ísť. Lenže iskra u týchto motorov strojov musí byť dosť silná, modrá a silná iskra. Tedy ten motor sa dá zapáliť, aby sa zmeska sa zapálila, aby to fungovalo. Aj s týmto tyristorom hádzalo iskru, ale slabú. Stroja naskočil a išiel, zdochýnal a robil problémy. Vyťahla sa tyristor, nebol problém, babetička šlape. Tieto prvé verzie mali 4 kontaktné tyristové zapaľovania, kde bolo treba aj indučku cévku tomu, takže títo mali indučné cévky. Potom došla náhrada tyristorov zapaľovania, ktoré už len malo 3 kontakty a indučná cévka prakticky vnútri. A tu sa napojí kábel a cez kábel na fajku, na sviečku. No tak sa mi zdá, prvý prívod, ale niečo toto je zo zapaľovania, dostáva šťavu, druhé je do impulznej cévky, z neho a druhé ide na kostru skatovať, aby zhasol motor. To sú tie trojkontaktné. Zapojenie jednoduché týchto tyristorov, to není problém. Takže vynikajúce tyristorové zapaľovanie, bezproblematické. Tu máme impulzné cievočky, ktoré sú vnútri namontované a je to naštelované. Není problém aj tu na hornú úvrat nájsť. Čáry sú na onom hore a naštelovať na týchto strojoch tiež, ale aby som povedal takto, že v živote na tomto nebolo štelované, lebo tu nemá čo sa pohnúť. Ako je to nastavené, není čo, aby sa opetrovalo a netreba s tým nič hýbať ani štelovať. A keď sa rozoberalo, tak je tam čára, dať si ďalšie 2 čáry na totok a dať si aj na druhú časť čáru a tak, keď sa to dá presne naspäť, tak není čo pohynieť. Ale dá sa nájsť horná úvrať, milimeter sa púšťa naspäť a tam tedy tie risky sa kryjú a tedy tam je ten predzápal a hodí to iskru. No ďalšia vec tomuto ešte niečo o motori. Ako kupoval som z nemenovaného internetového obchodu valec, ktorý mal problémy, že neboli to dobre sfrézované, neboli dobre frézované veci. Hrany, to bolo treba doladiť. A od novoty, keď ten valec sa dal sa hore na motor, no takto poviem presne, že ten valec z internetového obchodu stál okolo 50 € a bolo tomu aj piest, aj krúžky. Krúžky boli tomu čiernej farby z nejakého vlátinového materiálu. Keď sa tie krúžky dávali donútra, keď sa naťahovali na piest, tie krúžky praskli. Takže nekvalitné krúžky a za tých 50 € bol aj valec, krúžky, všetko kompletne. A keď sa to nahodilo, od novoty to dávalo 6 atmosfér. Po výbruse alebo nový valec mal by dávať 10-12 atmosfér, tedy je dobrý ten motor. Takže existujú dostať aj dneska dobré valce na tieto motory, ale treba za to dať 100 €. A tedy je to kvalita. A u týchto krúžkov, to je tiež veľmi dôležitá vec, že už objednal som na Babetu z českej stránky, kde boli kvalitné veci a naposledy, keď som objednal krúžek, tieto krúžky sú vyrobené vysoko kvalitnej oceli, legované oceli, ktorá má svoju pružnosť, ktorá je nastavená tak, aby to sa rozťahovalo toľko, koľko má. A keď aj tie krúžky som dal, boli odtiaľ kvalitné krúžky a naťahol som to na piest a ostali troška rozťahnuté. A keď som naštartoval Babetu, tak na týchto kanálikoch to narážalo tie krúžky, keď som aj predtým ostré hrany som zrazil na tých krúžkoch a aj tak narážalo a ten motor buchoce, takže už aj s tými krúžkami je problém dostať nejaké kvalitné krúžky.
lebo to už svoju slávu má to za sebou. Náhradné diely dostať, ale záleží na tom, kde, čo, aké a akú kvalitu dostať. Keď to moc lacno núka nejaké veci, to všetko je slabota, všetko to je špatné. A tuto mal som problém, keď som rozoberal tento motor. Väčšinou podložky hliníkové, toto neviem, či je 0,2-3 podložečka medzi hlavou a valcom. Normálne som doťahoval do kríža valec, keď som hlavu dal na to. Vždycky mi unikal tlak pod hlavou a medzi valcom. Nemal som tedy kompresometer, tak ťažko som zisťoval, že aký tlak dáva. Motor mi aj naskočil, nechcel ísť a ťažko sa zisťoval, aké sú problémy. Až keď som kúpil kompresometer, zistil som, že je tam nízky tlak, 3-4 atmosféry. A toto nechcel ísť, takže tu nám medzi hlavu a medzi valec v každom prípade dať hliníkovú podložku. Veľmi málo sa zníži kompresia, to je o ničom, ale keď sa to dotiahne hlava na valec, je istota, že to bude tesniť a nebude unikať tlak. No a ešte tomuto toľko by som chcel povedať, že máme tu ten karburátor, tu máme, keď nahodíme sytič hore, dole sytič vynechaný. Toto je vzduchový šrob, ktorým sa otáča 1 až 1,5 otáčky, sa otvára ten vzduchový šrob. Dáme akože pol otáčky, 1 otáčka. Pri teplom motore to treba naštelovať. S týmto sa šteluje voľnobeh, pridáva sa, uberá sa ventil na benzín a to tomu karburátoru niečo až tak dodať, aby to bolo čisté, trysky vnútri. Hovorím, ten ventilček sa zvykol zasekávať, ten robil problémy. Za to treba ten stroj nechať, aby karburátor nebol benzín, aby ten ihlový ventil vedel dole padnúť a mi nerobili problémy. No, toľko, čo som chcel tomu dodať, že tieto stroje neboli na nič. Boli to dobrí pomocníci. Bolo sa treba od nich troška postarať a potom slúžili dobre. Takže v žiadnom prípade by som nezval, že to boli hanbou komunistov. Boli to kvalitne vyrobené záhradné stroje. Díky. Majte sa.